Dusený bravčový bôčik na ázijský spôsob som už robil, ale dnes som k nemu prvýkrát urobil aj baožemľu. K múke som pridal sódu bikarbónu, kypriaci prášok a všetko som spolu premiešal. Potom som do múky vmiešal kryštáľový cukor. Do vlažného mlieka som pridal cukor, sušené droždie a povolené maslo. Všetko som premiešal a pri izbovej teplote som nechal nabehnúť kvások. Kvások som potom pridal k ostatným suchým surovinám. V kuchynskom robote som nechal vymiesiť cesto. Cesto je dobre vymiesené vtedy, keď sa nelepí na steny misy. Mne to trvalo asi 15 minút. Cesto som zakryl potravinárskou fóliou a nechal som ho kysnúť pri izbovej teplote 1 hodinu. Počas kysnutia cesto zdvojnásobilo svoj objem. Kým kyslo cesto, pripravil som bôčik. Z bravčového bôčiku som odrezal kosti, kožu a chrupavky, ktoré na ňom mohli ostať pri spracovaní u mesiara. Očistený bôčik som nakrájal najprv na asi 2 cm hrubé plátky. Z pásov bôčika som potom nakrájal tenké menšie plátky. V hrnci som nechal rozohriať trochu repkového oleja. Na horúcom oleji som do sklovita orestoval najemno nakrájanú cibuľu, do orestovanej cibule som pridal nadrobno nakrájaný cesnak a nechal som ho asi minútku zarestovať.
Potom som do hrnca pridal nakrájaný bôčik a nechal som ho zatiahnuť. Keď bol bôčik zatiahnutý, prilial som k nemu tmavú sojovú omáčku a všetko som spolu premiešal. Hrniec som zakryl pokrievkou a bôčik som nechal dusiť do úplného zmäknutia. Keďže máme radi pikantné jedlá, pridal som k bôčiku ešte habanero omáčku. No a samozrejme, kto chce, môže si bôčik ešte prisoliť alebo prikoreniť. Dusený bravčový bôčik je hotový a teraz idem pripravovať baožemle. Pracovnú dosku som potrel trochou repkového oleja, aby sa mi na ňu nelepilo cesto. Trochou oleja som potrel aj cesto, aby sa mi nelepilo na valček. Cesto som rozvaľkal na hrúbku asi tak 0,5 cm. Väčšou miskou som z cesta vykrojil kolieska. Nepoužil som práve najvhodnejšiu misku a tak som kolieska musel ešte vykrojiť nožíkom. Kolieska cesta som prehol na polovinu a doprostred som vložil papier na pečenie. Takisto na spodok cesta som uložil papier na pečenie. Takto pripravené cesto som zakryl navlhčenou utierkou a cesto som nechal kysnúť ešte asi 20 minút. V hrnci s parákom som nechal zohrieť vodu a na parák som uložil cesto na baožemle. Hrniec som zakryl pokrievkou a naparoval som žemle 10 minút. Po 10 minútach som baožemle vybral z hrnca a uložil som ich na tanier. Naparenú baožemľu môžete napichnúť špajdlou a zistíte, či sa vám na špajdlu ešte lepí cesto. Ak by sa lepilo, nechajte baožemľu ešte chvíľu na pare. Tento postup som opakoval, kým som nenaparil všetky baožemle. Z hotovej baožemle som vybral papier na pečenie a do jej prostriedku som naložil pripravený dusený bravčový bôčik. Samozrejme, kto chce, môže si pridať aj nejakú zeleninu k tomu mäsu. Ja som to chcel ale vyskúšať len takto načisto, baožemľu s mäsom. Takže prvá porcia je pripravená a ja ju idem konečne ochutnať. Baožemľa s bôčikom bola naozaj výborná, no a vám ako vždy želám dobrú chuť.